Ahojte, dnes si spolu pripravíme lososa s omačkou na toskanský spôsob, tak sledujte a varte s nami. Tak a dnes tu máme opäť hostia, Milana. Vítaj, Milan. Čau, ahoj. O tebe akurát viem, že si cestovateľ, že máš dobrý vzťah k jedlu. Samozrejme, okrem cestovania tak a spoznávania nových destinácií, tak spoznávaš aj jedlo? Áno, áno, ja som veľký jedák, ja musím ochutnať všetko, všade. Naozaj nie je jedlo, ktoré by mi vyslovene nechutilo, takže úplne všetko, čo nepoznám, chcem ochutnať. Dnes budeme pripravovať rybu, s tým, že určite všade vo svete ryba existuje na rôzne spôsoby, či už v Ázii alebo niekde na Aliaške. Tých spôsobov je naozaj príliš veľa na spracovanie, od sušených rýb až po nejaké ďalšie iné špeciality, ale dnes budeme pripravovať rybu na toskanský spôsob. Neviem, či si to už počul, videl, alebo dokonca varil, a keď nie, tak ja ťa to všetko naučím, OK? Čo, predpokladám, že tam budú nejaké bylinky, keď je to na toskanský spôsob, ak sa nemýlim. Hádaš, dobre. Ryby ľúbim a nemusíme ísť naozaj ďaleko do žiadnej Ázie. Ja som bol nedávno na Sicílii a tam som sa ryb naozaj že prejedol. Teším sa, že nemáš proti tomu nič, že to bude ryba, pustíme sa rovno do práce. A ty začneš s prípravou menších ingrediencií, cesnak a nakrájaš na platky, to určite dokážeš. To zvládnem. A ja pomaličky začnem s prípravou lososa. Rybu máme očistenú od šupín. Je to veľmi dôležité, keď pripravujeme filetku rýb s kožou, aby vlastne tie šupiny boli preč. Ja si lososa bežne doma robím, hodím ho na panvicu, je to aspoň pre mňa veľmi jednoduché jedlo, ale možno sa dneska naučím niečo nové, čo možno doma robím zle, ale lososa naozaj ľúbim. To je dobré, neže kvôli tomu, že som vybral takýto recept, ale kvôli tomu, že ťa inšpirujem a možno sa to stane tvoj obľúbený recept takisto doma. Rybu osolíme, okoreníme. Wow, toto je solnička z budúcnosti. Pokiaľ ti nedodú baterky. Ja konkrétne rybu solím iba na jednej strane, v podstate na koži, pretože keď sú tie filety trochu tenšie, tak môže sa tá ryba presoliť. Záleží aj na tom, s čím je podávaná. Čiže solí sa iba na jednej strane. Na parmicu prilejeme olivový olej. Ten cesnak mám hotový. Cesnak máš hotový, teraz môžeš pokračovať so sušenými paradajkami, nejakú takú menšiu hrsť. Tiež nakrájať? Nakrájať to tiež na nejaké kúsky. Ako náhle je panujúca horúca, položíme rybu opekať. Budeme potrebovať aj olivy, to ich predsedím. Dobre, máme aj paradajky, čo teraz? A teraz by si mohol tieto olivy. Prihodíme nasekaný cesnak so sušenými paradajkami, rovno takto spolu. Prihodíš olivy. Aj tymian. A môžeš mi otvoriť smotanu a odkrojiť plátok másla. Tak, ryba sa nám opeká. A zoberieme ďalšiu panvicu, na ktorej pripravíme ešte opečenú bagetu. Je dôležité to trošku zamiešať, tak aby tá zmes sa rovnomerne opekala a bola opečená tak do zlatista. My kuchári tomu hovoríme do zlatista alebo do zlatohneda, to si si všimol určite. Toho masla koľko potrebuješ? A toho masla taký tenší plátok, čiže jedna lyžica. Tak teraz počkáme, kým sa maslo rozpustí a budeme potrebovať aj hrsť bazalky. Keď máme maslo rozpustené, podlejeme trochu bielého suchého vína a povaríme, kým sa z vína odparí alkohol. Je to cítiť hlavne na vôni. Môžeš mi nakrájať teraz bagetu. No a teraz prilejeme smotanu. Čiže v podstate, poď sa pozrieť, aby si vedel, keď to budeš pripravovať sám doma. Takže keď tam podleješ, tak musíš ho skoro celé odpariť. Necháš iba naozaj trochu tekutiny. Prilejeme smotanu. Zmierníme oheň. A budeme potrebovať ešte nastruhať parmezán. Tu máš parmezán, ja opečiem bagety.
Môžeš to priamo na panvicu do omáčky. Zatiaľ ti to ide veľmi dobre. Potom mi ale povedz, koľko toho parmezánu, neho tam nedám veľa. Dobre, to bude stačiť. Strúhaný parmezán zapracujeme do omáčky, takto, že to len trochu premiešame. No a pridáme... Ešte tu mám tú bazalku. Mladý špenát. Aha, to takto. Na bazalku. Môžem nasypať? Môžeš nasypať, áno. A vďaka tomu parmezánu, tak omáčka sa nemusí úplne príliš dosolovať. Keď tak, tak iba jasné. Štipkou soli a korene. Čiže môžeš tam dať korene a ochutnáme. Good. Veľmi dobre. S lyžicou to prehodíme a ochutnáme. Tu máš lyžicu, ochutnáme v podstate tú omáčku. Či je dosť dosolená, ale podľa mňa je perfektná. Vynikajúce to je. Jak v reštaurácii. A však takto sa snažíme variť aj doma, ako v reštaurácii. Tak. Posledná vec, ešte rybu pokvapkáme citronovou šťavou. To by si mohol urobiť ty. Ja zoberiem tanier. Výborné. No a servírovanie aj v tomto prípade je veľmi jednoduché. Aj keď je to ryba na toskanský spôsob, tak to servírovanie klasické, slovenské. Naberieme na tanier a zjeme. Už si k tomu pustiť iba nejakú dobrú taliansku hudbu. Môže byť aj s nejakým talianským dobrým vínom. Tak nech je to jedlo šťavnaté. K tomu prihodíme kúsky opečenej bagety a ešte môžeme posýpať nejakými menšími listkami bazalky. Ako dekoráciu? Ako dekoráciu. Tak, dnešné jedlo máme hotové. Podaj vidličky, ochutnáme. Máme ho. Vyzerá veľmi lákavo, nech sa ti páči. Ďakujem. Veľmi dôležité, aby tá koža bola chrumkavá. Pokiaľ sa ryba peče s kožou, tak mala by byť chrumkavá. Vtedy je najlepšia. Za mňa je to vynikajúce. Ďakujem za spoluprácu a vám všetkým prajeme dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.